Kamzik svojou polohou ovláda nielen vlastnú Bratislavu, ale aj širšie zázemie. Môžem povedať, že tento objekt je viditeľný alebo bude viditeľný v budúcnosti z oblasti Senca, z oblasti Trnavy, potom na západe oblasť Malacek, z Heimburgu, od Viedne. Takže zvláštnosť tejto veže spočíva práve v tom. Takže nejde vlastne len o novú dominantu Bratislavy, ale by som povedal skoro celého západoslovenského kraja. No tak a naviac ešte trochu do Rakúska. Jak by sme to dominanto mohli nazvať, je na najvyššom kopci v oblasti Bratislavské, teda v tej oblasti nielen vlastného mesta, ale aj zázemia. Potom, čo sa týka tohoto tvaru, tak je to spojenie funkcie estetickej a funkcie vlastnej prevádzkovej. To je, myslím, práve na tomto nové, čo sa málo alebo vôbec vo svete nevyskytuje. Tak tento tvar sa nevyskytuje, ten vyšiel viac menej z tých dvoch funkcií, ako som spomínal, nakoľko to zázemie si to viac menej vyžadovalo. Niekoľko alternatív, ktoré tu boli riešené, vždy boli riešené tak, že to bol objekt a ešte televízna väža. Zvláštnosť by som mohol povedať televíznej väže je v tom, že je tu spojený objekt radioreleových spojov, ktorý zvyčajne býva mimo budovy, a potom ešte objekt vlastnej televíznej vysielačky, vlastného televízneho stožiara. Výstavba novej televíznej veže na Kamzíku úspešne pokračuje. Pracovníci hutných montáží z Ostravy namontovali na betónové jadro už 7 z 13 plošín. 12 metrov dlhé a ťažké, skoro 5 tón, je toto obvodové rohové tiahlo. Na montovaní tohto kolosu dokončia montážníci polovicu železnej konštrukcie veže. Nezaostávajú ani pracovníci Bratislavského priemstavu. Zastihli sme ich vo výške 76 metrov, kde betónujú vyhliadkovú plošinu. Celkovo tu uložia vyše 400 kubíkov betónu. Dúfajme, že takýmto tempom porastie nová televízna väža aj naďalej, aby sa čo najskôr zlepšil televízny signál.